Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Zvieratko prekladateľom. I want to ask her out on a date. Il veut à appeler un chien. Il a dit quoi? She said sorry, but she's not interested. She said he would never, ever, ever work out between you two. Skupina žoldnierov Vokada Pass. To treba čítať od konca za padákov. Ti poskytne značnú palebnú silu. Treba však rozumieť ich jazyku. Nothing to it. Ciele poraz ogrov. Žoldnieri Vokada Passu potrebujú pomoc počas ogrieho útoku. Využi jazykové talent zvieratka na preklad pomocou vlastnosti Event Message. Úlohou zvieratka je prekladať na riadku 3. Začína definícia funkcie, je to vlastne ohľadač udalostí. Na riadku 5 si do premennej message uložíme správu, ktorú zvieratko počuje. Ak počuje správu sever, tak povie tú správu od konca. A tomu budú rozumieť tí žoldnieri. Make it go boom. Tu ich máme. Light the fuse. Make it go boom. Ak správa bude juch, tak to zvieratko povie tiež od konca. Je to reťazec, takže to musia byť uvozovky. A skopírujeme to. Ak bude správa východ, tak zvieratko povie východ od konca. Takže povie tsae. Tu registrujeme pomocou metódy on, ovládač udalosti pri počutí. To je táto funkcia. Ovládač udalosti registrujeme pre udalosť počutia. V cykle Valtru si hrdina nájde najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ naozaj existuje a jeho typ je rôzny od Brawlera, tak na neho zaútočí. Skôr ako to odošleme, si ukážem jednu vec. Tento parameter môžeme pomenovať ako chceme. Môžeme dať aj slovenský názov. Udalosť. Ale už tá správa, tá už musí byť po anglicky. Udalosť. Odoslať. Na slabých nepriateľov náš hrdina útočí. Na Brawlerov používame delostrelstvo. No a zvieratko prekladá to, čo povie tento vojak. Gnizama Sautacht. To treba prečítať od konca. To bolo skvelé. Tento názov ešte preložím do slovenčiny.